Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre. Dnes sa spolu pozrieme na spln mesiaca, ktorý nastáva 3. marca o 12:37 v Bratislave a to je rovnaký čas aj na Slovensku a v Čechách. Tento spln má v starých almanachoch svoje tradičné meno. Volá sa červí spln alebo tzv. Warm Moon. Tento názov nevznikol zo spirituality, ale z pozorovania prírody. Marec bol obdobím, keď sa Zem postupne uvoľňovala, začínala meknúť a v pôde sa objavoval prvý pohyb života, symbolicky červy, teda návrat života do hmoty. A v symbolickom jazyku to znamená veľmi veľa. Červí spln nie je o rýchlom štarte. Je o tom, že život sa vracia najprv z dola. Najprv sa hýbe to, čo bolo dlhý čas neviditeľné a až potom prichádza jar navonok. Tento spln je zároveň spojený s úplným lunárnym zatmením, tzv. Blood Moon alebo krvavý mesiac. V Európe, a teda ani na Slovensku, toto zatmenie nebude pozorovateľné, ale energeticky, a teda ak to tak vnímame v spirituálnom jazyku, zatmenia často pôsobia ako zosilňovač. Vyťahujú na povrch to, čo už nechce zostať pod kobercom. Urýchľujú rozhodnutia, ktoré už dlho dozrievali a prinášajú momenty pravdy. Nie dramaticky, ale nekompromisne jasne. Zatmenie nám často ukazuje, toto je miesto, kde ste sa snažili mať kontrolu. A práve tu je čas zmeknúť, vyčistiť sa a preusporiadať. Tento spln je energeticky postavený na osi mesiac v panne a slnko v rybách. A práve táto os vytvára veľmi silnú tému. Panna je poriadok, disciplína, telo, rutina, zdravie a systém. Ryby sú viera, rozpustenie, odpustenie, intuícia, duša a odovzdanie. Tento spln sa vás môže pýtať veľmi jednoducho, ale veľmi hlboko. Kde sa snažíte opraviť život, ale v skutočnosti potrebujete najprv uzdraviť seba? Kde držíte dokonalosť, ale duša od vás chce pravdu? Panna nechce chaos, ale ryby vás učia, že niektoré veci sa nedajú kontrolovať, dajú sa iba prijať a iba premeniť. A teraz druhá vrstva, energetický portál 3.3. Číslo 3 je v symbolike veľmi silné. Trojuholník, stabilita cez 3 body. Trinitná energia, telo, myseľ, duch. V tarote je to energia tvorenia, rastu, zrodu. Cisárovna je veľká arkána číslo 3. Portál 3.3 je preto o tvorivej sile, ktorá sa chce prejaviť, o novom smerovaní, ktoré potrebuje formu, o spolupráci, podpore, tímovosti a o tom, aby ste sa prestali pýtať, či môžem a začali sa pýtať, ako to urobím. A keď sa táto energia spojí so splnom v panne, vzniká veľmi zaujímavá kombinácia. Zámer 3.3 plus očista a poriadok panna a to sa rovná manifestácia cez disciplínu. Nie cez tlak, nie cez fantáziu, ale cez jednoduchý, čistý a reálny krok. Ako sa to môže prejaviť v každodennom živote? Tento spln môže priniesť uvedomenia v oblastiach zdravia a tela, signály, ktoré už nechcú byť ignorované, dennej rutiny, čo vám berie energiu a čo vás lieči, práce a zodpovednosti, kde dávate príliš veľa a kde dávate príliš málo. Čistoty priestoru, panna často otvára potrebu vyčistiť dom, šanóny, hlavu. A vzťahu k sebe, kritika versus láskavosť. Čo môžete cítiť? Potrebu upratať si veci na stole, ale aj v hlave. Potrebu zjednodušiť a zároveň emocionálny tlak, ak ste dlho držali niečo, čo už nefunguje. Zatmenie k tomu pridáva jeden tón. Pravda sa ukáže sama, aj keď sa jej nechcete pozrieť do očí. A to je v skutočnosti dar. Kto to pocíti najviac?
Najvýraznejšie tento spln pocítia zemské znamenia, ako je panna, bík a kozorožec, a vodné znamenia ryby, rak a škorpión. Zem bude cítiť tlak na poriadok, systém a rozhodnutie, a voda bude cítiť emócie, uvoľnenie, odpustenie a uzatváranie cyklov. Oheň a vzduch môžu cítiť potrebu zmeniť smer, ale tento spln ich učí najprv stabilita a potom akcia. Rituál splnu v panne, ktorý je veľmi jednoduchý a silný. V deň splnu, buď v presný čas alebo večer, nájdete si 10 minút ticha. Napíšte si na papier 3 veci, ktoré chcete v živote zjednodušiť. Čo vám berie najviac energie? Čo je zbytočný tlak? Čo je preťaženie? Potom napíšte 3 malé kroky, ktoré viete urobiť do 7 dní. Nie veľké sľuby, ale malé konkrétne činy. A potom si zapálte sviečku a povedzte: dovoľujem si návrat k jednoduchosti. Moje telo je múdre. Môj život sa môže usporiadať jemne a prirodzene. Zostaňte chvíľu v tichu a dýchajte. Mantra tohto splnu. Som čistá vo svojom zámere. Som pokojná vo svojom tele. Som verná tomu, čo je pravdivé. Ešte raz. Som čistý vo svojom zámere. Som pokojný vo svojom tele. Som verný tomu, čo je pravdivé. A teraz prejdeme ku kolektívnemu čítaniu. Pozrime si najskôr tieto karty, ktoré sú tu. Takže všeobecne v balíčku Moonology karta spln mesiaca v panne má hlavný názov alebo titul. Vy stačíte. You are good enough. Čiže to, ako ste, to, kým ste, to, čím ste, stačí. Nemusíte nič iné robiť. Nikomu nič iné dokazovať. Stačíte taký, aký ste. Veľmi múdra veta. Lunárna eklipsa, teda zatmenie mesiaca, prináša zmenu. Názov je zmena, change. Číslo 43. 4 a 3 je 7 a teda sedmičky sú väčšinou spojené s osudom. Takže tu prichádza nejaká možno osudová zmena pre niekoho z vás na kolektívnej úrovni. A teda z ďalšieho balíčka Moonology zatmenie mesiaca hovorí o tom, že isté závery sú už v nedohľadne. Sme naozaj na pokraji uzatvárania istých cyklov, problémov, otvorených otázok, konečne vyjadriť to, čo sme dlho neboli schopní vyjadriť a tak ďalej a tak ďalej. Conclusions, závery. Veľmi, veľmi dôležité. Takže v podstate príjemná energia. Každé uzatvorenie cyklu je veľmi dôležité. Veľmi, veľmi dôležité, pretože otvárajú sa nové dvere. Ako náhle jedny zatvorím, nové sa otvoria. Čiže to je vždy spojené s takým vzrušením, s nádejou, s takým svetlom za tými dverami, že áno, posúvam sa dopredu k niečomu lepšiemu a nechávam za sebou minulosť, pretože tá patrí do minulosti, tak tá tam musí ostať. A ja sa hýbem vpred. Je to progres, je to evolúcia. To veľmi pozitívne, nádejné. A to, že sme na hrane s jarou, tak je to presne o tom, že áno, marec, vstupujeme do jary a teda je tu už cítiť tú zmenu z toho pomalého, zaspatého, zimného modusu do toho čerstvejšieho znovuzrodenia jary. Veľmi príjemná energia. Prosím, o čom je spln mesiaca marec 2026? Prosím, Spirit, kolektívna energia, spln mesiaca 3. marec. Kolektívna energia, prosím. OK, a hovoria mi, že toto je odkaz pre tých, ktorí sa boja teraz, čo sa týka vojny a teda všetkého toho, čo sledujete v televízii medzi Izraelom, USA a
Iránom. Takže je tu karta Delfín a je to odkaz od toho. A Delfín je inak veľmi silno spojený so Sirius planetou, ale podnázov hovorí, neobávajte sa, buďte šťastní. Áno, takže je to také upozornenie na to, nemáte sa čoho báť. Všetko je tak, ako má byť a všetko sa deje pre nejaký dôvod. Nebojte sa, čo sa má stať, sa stane. Buďte šťastní, buďte v svojej sile, nepodľahnite strachu. Ak na vás zle pôsobia správy, nepozerajte ich. Radšej si zapnite meditáciu. Inak ja som tento týždeň dala novú meditáciu na YouTube, takže pozrite si ju, veľmi príjemná. Má už veľmi pekné odhlasy od vás. Ďakujem tým, ktorí samozrejme už s ňou pracujú a teším sa samozrejme, že si zvýšite takto vibráciu. Ale definitívne všetko, čo sa deje okolo nás, je akoby malý test toho, či si dokážeme zachovať pokoj a šťastie, alebo sa dokážeme vyviesť z miery. Neklesajte svojou vibráciou, pretože niečo vidíte, alebo niekto vám niečo povedal, alebo niečo sa deje. Áno, človek je empatická bytosť a je normálne mať empatiu. Takže keď ja viem, že keď sa na takéto vízie pozriem, čo sa deje a ľudia zomierajú a tak ďalej a robí mi to zle, tak sa musím vyhnúť ďalším a ďalším takýmto víziám, pretože mi nerobia dobre. Musíte sa ochrániť. Ochráňte sa a neobávajte sa. OK, ďakujeme Spirit. Sú tu ďalšie odkazy, kolektívna energia. Spol mesiaca 3. marca, prosím. OK. Takže tuto dáme na bok a spadli tieto 4. Takže prvá karta sa volá oslava. A hovorí o tom, že máte sa vzdať a naozaj užívať si života. Áno, vzdať sa toho strachu, vzdať sa tých pochybnosti o tom, čo sa deje a čo sa bude diať a tie scenáre do budúcna. Neslúži to. Prečo? Pretože ak sa všetci začnú bať, ak všetci začnú projektovať negatívne myšlienky, tak áno, naozaj niečo zlé sa môže stať. Ak my si to nepripustíme, pretože myseľ sa rovná realita v budúcnosti, tu je veľmi dôležité zachovať si chladnú hlavu a naozaj nedať sa ovplyvniť. Veľmi dôležité, ak chcete pomôcť, takto môžete pomôcť celosvetovej situácii, že sa budete neustále sústrediť na seba a svoje šťastie a svoju pohodu a že si neustále budete hovoriť, že všetko je a bude dobré, že všetko je a bude dobré a takto naozaj všetko bude dobré. Veľmi dôležité. Nehovorte si, čo sa stane a čo bude. Nie, nechoďte do týchto negatívnych emócií. Oslava, takže oslavujte život, oslavujte to, že ste tu a teraz zdraví, že máte túto šancu dnes pozerať toto video, že ste v svojom bezpečí, v svojom byte, v svojom dome, nikto a nič vám nehrozí. Veľmi dôležité. A oslavujte to, užívajte si to. A teda zbavte sa všetkého, čo vás z tohto kľudu, z tejto harmónie snaží doslova vystrnadiť a užívajte si to. Majte have fun. Čiže áno, zabávajte sa, užívajte života. Dragonfly. Žite svoj život naplno. Wow. Každá karta, ja neviem, či vôbec je tu viac takýchto kariet, ale naozaj, keď čítam tieto podnázvy, tak si myslím, že z celého balíka je naozaj iba týchto 5 kariet, ktoré takto fungujú, ktoré majú tieto odkazy. Wow. OK, takže žite svoj život naplno. Áno, každý deň je dar. Nikto nemá zajtrajšok zaručený. My nevieme, že sa zajtra zobudíme. Budúcnosť je ilúzia, budúcnosť neexistuje. Tak ako neexistuje ani minulosť, pretože tá už prešla. Čiže sústreďte sa na tu a teraz. Dragonfly, čiže váška. Žite svoj život naplno. Buďte v prítomnosti. O tom je to. Ona sa pozerá na túto vášku Dragonfly, ktorá vyzerá ako drak, pretože je v prítomnosti.
Nie je ani v minulosti, ani v budúcnosti. Je tu a teraz a užíva si ten moment, že jej pristála táto váška alebo tento dragonfly, hej, na ruku, na prst a ona si to užíva ten moment tu a teraz, ktorý spoločne si vymieňajú tú svoju energiu, pozerajú sa, majú niekoľko milisekúnd na to, aby sa jeden pozrel druhému do očí a potom samozrejme táto odletí a ona už ju nikdy neuvidí. A o to viac, že to je mytická bytosť, aspoň v tomto prevedení, v tejto ilustrácii. Takže je to veľmi cenný moment, ten tu a teraz. Buďte prítomní tu a teraz, neutekajte do budúcnosti a rozhodne nekatastrofujte budúcnosť. Wow. Animal bond, takže tu je spojenie so zvieraťom. A síce zastávajte si zvieratá, vážte si ich. Nejedzte ich. Je teraz jar, je pred Veľkou nocou, takže klasicky aj v Biblii a teda v tej ortodoxnej viere je to o tom, že teraz by ste naozaj mali mať vegánsku stravu. Ak ste to nikdy neskúšali, skúste to. Je to absolútne fantastické a na jar zistíte, že je skutočne veľmi ideálny čas na niečo takéto. Že sa úplne detoxifikujete a pripravíte na leto. Veľmi, veľmi príjemné. Takže áno, zvieratá, uctievam si zvieratá aj tak, že ich nejem, alebo že ich nenosím, že nemám kožušiny a produkty zo zvierat. Rozhodne, ak nemáte domáce zvieratko a chceli ste si niekedy kúpiť, toto bude ten pravý čas, definitívne. Je tu láska, ktorú oceníte neskôr. A taktiež, ak máte už zvieratko a možno ste ho nejakým spôsobom opomínali posledné mesiace, tak prišiel čas naozaj dať ich na prvé miesto znova a venovať sa im viac. Je tu spojenie s tým zvieracím. To zvieracie puto je tu na ňo upozornené a to je pretože zvieratá nám pomáhajú uzemňovať sa. A v toto obdobie je dôležité sa uzemňovať. Poďme ďalej. Gratitude, takže vďačnosť. A teda buďte vďační za všetko, čo máte. To je presne to, čo som povedala. Buďte vďační za všetko, čo mám, pretože keď som vďačná, tak som tu a teraz. Znova je to o tom present moment. Byť tu a teraz. Neutekať. Budúcnosť mi prináša stres, minulosť mi prináša depresie. Tu a teraz je šťastie. Ak existuje šťastie, je tu a teraz. Bodka. Takže gratitude, cvičenie vďačnosti je veľmi dôležité cvičenie a vlastne moji študenti, ktorí so mnou robia konzultácie pravidelné, tak jedna z prvých vlastne domácich úloh, ktoré majú, je denník vďačnosti. Je to veľmi, veľmi dôležité každý deň si napísať zoznam vecí, za ktoré som vďačná. Prečo? Pretože za prvé ma to drží tu a teraz. Som tu, som prítomná. Tu a teraz som vďačná za toto, za toto, za toto. A za druhé, keď v budúcnosti prídu ťažké časy, stráta, sklamanie, nejaký problém v živote, kde mi spadne vibrácia, vtedy je veľmi dôležité si prečítať ten svoj denník a jednoducho uvedomiť si, že wow, ja nemôžem sa teraz zaoberať niečím v budúcnosti alebo niečím, čo sa už stalo. Ja tu a teraz som pred mesiacom, pred 2, pred rokom som bola vďačná za tieto veci, ktoré stále sú platné. A teda ja sa nemám prečo stresovať alebo nemám za čím plakať. Ja tu a teraz mám toho strašne veľa. Už len to, že žijete v Európe, už len to, že máte mier vo vašej krajine, že máte niečo v chladničke, že máte chladničku, že máte elektriku, že máte vodu. To sú veci, ktoré nie sú štandardom na celom svete. A teda máte byť za čo vďační. Ak sa začnete písať, budete prekvapení, že nájdete tisíce vecí, za ktoré ste vďační. A keď si ich naozaj spíšete, tak zistíte, že ste super bohatí. Energeticky, spirituálne, fyzicky, zdravotne, mentálne, finančne. Super hojný. Ale to zistíte iba, keď si to napíšete. Len tak v hlave to nemáme. OK, takže ďakujeme Spirity. Je nám tu absolútne jasné, že je dôležité byť tu a teraz, je dôležité nekatastrofovať, nedať sa nastrašiť médiami, je dôležité pracovať na sebe a naozaj
udržať si, doslova zakonzervovať si tú pohodu, harmóniu a tú vďačnosť, za čo som vďačná. Pracujte na sebe. Tieto silné politické napätia a obdobia, kedy sa dejú vojny a je to, áno, breaking news, je to stále v správach a dramatická hudba a čo ja viem čo. Toto sú obdobia, kedy spirituálne máme na sebe najviac pracovať. Máme sa samozrejme odpojiť, prvá vec, a druhá vec napojiť na seba, na svoje vnútro a nájsť tam ten pokoj a čerpať z neho a takto ochrániť aj tú budúcnosť. Dajte nám prosím nejaký príbeh, o čom teda bude tento spln. Energie splnu. Áno, hovoria, to je tá disciplína, o ktorej sme hovorili. Je nutné byť disciplinovaný tu a teraz. Disciplína jedla. Hovorili sme jar, dieta, detoxikácia, vegánska strava. Disciplína mysle. Kontrolujem si myšlienky, kontrolujem si, s kým sa stretávam, kontrolujem, čo počujem a nepočujem. Keď ste niekde, ja neviem, v metre alebo v električke počujete ľudí, ktorí sa bavia o tejto politickej situácii, dajte si slúchadlá, nepočúvajte to. Ochráňte sa. Buďte krok vpred. OK. Prvá, OK, ďakujem. A ešte jedna. Prvá karta. Rytier mečov. Vzdušná energia. Je to správa. Rytier ide veľkou rýchlosťou dopredu. Snaží sa nám niečo priniesť, nejakú správu. Uteká, ponáhľa sa. Je na bielom koni, ale vidíte z jeho pozície, že ide naozaj veľmi rýchlo. Ide veľmi rýchlo. Nesie pravdu, nesie správu. Ponáhľa sa. To je možno to, čo vidíte tu a teraz, aj čo sa naozaj deje na kolektívnej úrovni. Sú to tie správy, sú znepokojujúce, je tu tá urgencia, je tu tá takéto SOS tu a teraz rýchlo. Aj ten kôň je veľmi, vidíte, že sa pozerá taký vystrašený, je tiež veľmi nervný z toho celého, čo sa deje. To je tá nervozita, ktorú naozaj cítime na kolektívnej úrovni. Všade. Ale vidíme, že toto je dočasný stav. Toto je dočasný stav. Tu sú 4 prúty a toto je energia oslavy. Energia oslavy, svadby, kontraktov, dohody, mieru. Tu sú ženy, ktoré majú na sebe tie krásne jarné kytice, veľmi jarná energia, vidíme tu všade kvety a toto je oslava. Väčšinou ja hovorím, že 4 prúty je karta svadby, pretože to je taký moment, kedy áno, je tu svadba, ľudia sa tešia, oslavujú tú lásku a tak ďalej, ale v tomto prevedení, v tomto balíčku vidíme, že sú tu dve ženy, takže je to čisto o tej oslave, o tej spolupatričnosti, o tom oslava ľudstva, doslova mi hovoria oslava ľudstva, humanity. Oslava ľudstva a ľudí, humanity. Wow. Čiže veľmi pozitívne. To už nám samozrejme hovorí, napovedá nám 5D, že kam to vlastne vedie. Tieto iritácie, tieto vojny, tieto provokácie, tieto situácie, ktoré sa dejú na to, aby sa isté veci opravili. Dejú sa pre nejaký dôvod. Niečo sa opravuje, niečo sa čistí, detoxikuje. Preto sa to deje aj v tomto období. A áno, dôjde skutočne k mieru, k dohode, k zlepšeniu, k vyčisteniu, k povýšeniu energie. Toto je uzatvorenie starého toxického cyklu. Toto je uzatvorenie starého toxického cyklu. Wow. A áno, bol na to ten správny čas. Je to dobré to, čo sa deje. Kráľ mincí. To je stabilita, hojnosť. Akoby moc sa dostala do rúk tým, komu patrí. Konečne. Oprava. Je tu oprava, je tu stabilita. Silná energia býka, ktorý má rád luxus, má rád stabilitu, je loajálny, vernosť.
Ja tu cítim, naozaj dnes z tohto čítania tu cítim veľmi krásnu energiu opravy na kolektívnej energii. Akoby táto vojna vyvolala, jej konečný výsledok je extrémne pozitívny. Toto sa muselo stať, toto bolo nevyhnutné a je to pozitívne, prinesie to stabilitu a hojnosť. Pretože kráľ mincí, jeden z najlepších kráľov. Keď sa pozrieme, kráľ pohárov má krásne emócie, je úžasný, to, čo cíti, naozaj cíti a teda je zrelý v emóciách. Ak sa pozrieme na kráľa mečov, je veľmi prísny, môže byť tvrdohlavý, pretože to, čo povie, za tým si stojí, ale seká hlavy, kto s tým nesúhlasí. Čiže môže byť manipulatívny. Keď si pozrieme kráľa prútov, je veľmi sexy, je veľmi atraktívny, je to vodca, líder, ale môže byť zbrklý, spontánny a niekedy nepredvídateľný, nespoľahlivý. Kdežto tento kráľ minci je zo všetkých kráľov najspoľahlivejší, je to, čo povie, to platí, de facto, je rodinne orientovaný a teda je orientovaný, ak sa pozrieme na kolektívnu úroveň, na makroúroveň, tak je orientovaný k nám, k ľuďom, k humanite. Je humanitárny, je to dobrý radca, ochránca. Toto je naozajstný líder, ktorý má v sebe dobro pre všetkých zainteresovaných, nie len pre seba. A áno, v nízkej, v mikroúrovni je to muž, ktorý je super orientovaný pre svoju rodinu. Lojálny svojej rodine, nikdy nepodvedie rodinu, vždy bude ju viesť, chrániť a je hojný, prináša jej hojnosť. Takže ja tu vidím skutočné usporiadanie toho svetového poriadku a konečne nastolenie istej spravodlivosti. Niečo, čo sme tu už dlho nemali. Wow. Definitívne si vyhláste čítanie za svoje. Ja si ho definitívne vyhlasujem, pretože myslím, že všetci potrebujeme takúto kombináciu. 4 prúty a kráľ minci. Potrebujeme kráľa minci na kolektívnej úrovni. Toto je svetový líder, ktorého potrebujeme. Nie tých, ktorí sú tam teraz. OK. Wow, ďakujeme Spirit. Nechcela som, aby čítanie bolo politické. Vôbec to nebolo môjim zámerom, ale 5D chce o tom hovoriť, takže mojou prácou ako poslíka je samozrejme preložiť, predať vám to, čo mi prichádza intuitívne. Takže posledná rada. Čo radíte kolektívu? Prosím, Spirit, čo radíte kolektívnej energii? By the book. Presne, hrajte podľa pravidiel a teda buďte lojálni sebe v prvej rade, svojej vnútornej pravde, svojej spravodlivosti, svojim morálnym kódom. To, čo cítite, je správne pre vás tu a teraz. Buďte prítomní, áno. A áno, choďte podľa pravidiel, by the book. Čiže prvý ide podľa pravidiel, ten ho následuje, sú spojení. Trojica, mi hovoria, áno, tu máš 3 slonov. Ďakujem, Spirit, je to tá trojica, 3-3. Sú tu 3 slony a každý drží chvost toho predchádzajúceho. Najstarší, mladší a najmladší a idú za sebou, idú presne v poradí, ako musia ísť. Je tu tá hierarchia a idú by the book, čiže idú presne podľa pravidiel, hrajú podľa pravidiel. 11 je o manifestácii. Konečne sa tu bude manifestovať niečo pozitívne, niečo, čo sme si všetci prijali možno tisíceročia. Toto je veľká zmena. Wow, ďakujeme Spirit, absolútne fantastické čítanie. Takže moje krásne duše, toto bolo dnešné kolektívne energetické čítanie k splnu mesiaca 3. marca. Ak s vami dnešné čítanie rezonovalo, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje. Je veľmi dôležité vedome pomenovať to, čo s nami súznie. Keď niečo vyslovíme a potvrdíme, dávame tomu energiu. Takto vedome podporujeme to, čo chceme vo svojom živote manifestovať a preto sa hovorí, to, čo si vyhlásim, to som. Energie, o ktorých sme dnes hovorili, vás môžu sprevádzať počas celého začiatku marca. Tento spln vás neučí robiť viac, učí vás robiť menej, ale správne. Učí vás, že pokoj neprichádza vtedy, keď máme všetko pod kontrolou, ale vtedy, keď máte pravdu v sebe. Nech vás tieto energie sprevádzajú v následujúcich týždňoch a v mesiacoch. A ak cítite, že potrebujete hĺbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať aj súkromné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke
A teda ja vám ju aj ukážem, pretože niektorí nevedia, ako sa to píše, keď to prečítam. Takže siriustarot2020.com siriustarot2020.com. Toto je moja web stránka. A taktiež sa nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera a síce tak, že kliknete na túto web stránku a o 5 sekúnd sa vám objaví okienko na obrazovke. Tam si dáte svoj e-mail, potvrdíte a budete automaticky dostávať moje bezplatné newslettere. Každé 2 týždne máte cenné rady, rituály, spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a vedomú manifestáciu snov a túžob. I hneď po prihlásení na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. Ďalšie moje služby sú reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie minulých životov na základe reiki, tzv. reiki spell alebo past life regression, kvetové esencie doktora Bacha a kurzy reiki a tarotu. Všetko nájdete na tejto web stránke, takže stojí za to, keď sa na ňu pozriete. Sú tam aj blogy, veľmi zaujímavé články o spiritualite a rôznych vecí, takže máte tam čo robiť, je tam veľa info. Ak mi chcete napísať e-mail siriustarot2020@gmail.com, toto je môj e-mail, môžete sa pýtať akékoľvek otázky. Nezabudnite taktiež, že každý pondelok ráno máte krátke video s kolektívnou energiou týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa naladiť a jemnejšie spracovať energiu začiatku nového týždňa. Tie videá sa dejú tu na tomto kanáli, YouTube kanáli, takže ak nie ste prihlásení, prihláste sa, poznáte ten drill. Ďakujem vám za vašu prítomnosť, dôveru a otvorené srdce. Prajem vám pokojný spĺn, jasnosť mysli, jemnosť k sebe a odvahu pustiť to, čo už nechcete žiť. Namaste.